Nechcem pátrenne, smeku z vezenia. Bez prepačenia sa tie pekné veci menia. Hoci aké iné, jak v hororovom filme. Celý je to iba naplánovaný príbeh. Kde je silná cesta, kde je jeden cieľ. Kde kráčajú ľudia, keď nemajú na výber. Boli chlapci, ktorí dosiahli to z minima. Skončila sa devina, nabila sa devina. Mŕtva celá dedina, v peku nula devina. Prečo držíš celibát, páči sa tu zelina. Dávno je po meninách, ulica má silu ako veľryba. No chodím občas na špaky, hej. A naokolo brutalita, zvyšuje sa mortalita. Za zľava je zas opíka, roznesená na kopitách. Nikto sa ma neopíkal, jak sa mi na život vyká. Začínal som si uvedomovať, že sa ma to týka. Simpe, úroveň jak Gimpel, dajme tomu Inter. Dilino je inde, len ďalší príbeh. Stále sa to hýbe, hlava ako kýbel. Laka to už celý si ty výber, falošný mám výber. Spomínam na chvíle, keď nefúkal si bíle. A ja som nebol dealer, nachodené míle vo vyjebanom štýle. Tejto doby výkne, je ten systém zhorí. A inekcie nezaberajú, ani antibiotika sa nepoberajú. Lebo svet je choroba a my sme baktérie, preto sme choroba tejto populácie, ktorá vidí iba penáze, papieriky a v bankách ojebané ke účty. Ja som ten človek a ja som ten freestyle, robím vám auto a vykrážam kontajner. Makám, energia makak, čakaj, navštívi ťa satan. Neskús pritom zjapať, zahraj to na chlapa. Vládca pekla použil aj napalm, budeš musieť skapať, alebo zober hasák. Je to moja trasa, každý vie byť prasa. Jasan, normálne, že ja sám. Lebo kam sám sa ja zakladám. Sú to miesta, ktoré veľmi rád vyhľadávam. Miesto, kde budem iný ako iný, treba sprať podivný a permanentne vinný. Nechápem svet, ktorý môže byť v skutočnosti iný. Sám som ten viník, démoni ovládajú telo, idem s nimi. Chlad ako Sibír, pokapané ryby, nevidím už limit. Grez mi hlavu vymil, primi, daj si radšej tribit a kvalitný vinič. Kvalitný mošlek, ktorý ťa pošle na 112 a ty jak na božom obrázku. Budeš umierať, lebo je to letecký benzín. M-ko je mošlek, enzym. Počúvaj ma pozorne, kamoši, senec utopený vo faloši. Fetoši a pikne sa chaluje jak Big Mac menu, jak Big Mac menu. A za každú cenu chcú nájsť hoci jakú zmenu. Alebo nejaký špak. No chodím občas na špaky, hej. A ja Kauflandu. Vrelo odporúčam všetkým Senčanom, Sohy 2015 rok, sme náspäť potkan. Kvak.